Ahojte, Svetielka. Dneska máme 14. februára v roku 2015, čo je vlastne Deň lásky, Deň svätého Valentína, takže preto mi idú z hlavy srdiečka. Ale chcela by som povedať dodatok k tomuto videjku, ktoré ste práve videli s Pragitom a s Julien, pretože Pragita som sa na záver videa pýtala o tom zámere, o tom, že vlastne ako manifestovať tie naše želania, tie naše túžby. On trošku odpovedal, ale vlastne by som chcela dodať, pretože to je to, kde som vlastne chcela ísť, ale pre krátkosť času, lebo oni sa už balili a cestovali doma od časti z Los Angeles, kde boli na tradičnom seminári, tak by som chcela urobiť tento dodatok, aby som to dovysvetlovala na jednom príklade mojom osobnom, práve počas meditácií s hviezdnou bránou v Los Angeles, počas toho trojdňového seminára alebo toho, tej trojdňovej konferencie. Takže robili sme, myslím, že to bolo druhý deň s Pragitom a s hviezdnou bránou a s všetkými bytostiami, osvietenými bytostiami alebo s našimi bratmi a sestrami s hviezdnymi bytostiami sme robili meditáciu takú, ktorú Pragit nazýva Quantum Self. Čiže vlastne Quantum Self je možno také nejaké kvantové, tak všeobecne supervedomie, naše vedomie. Že self je ja, či Quantum Self, tak naše vyššie vedomie. A pri tejto meditácii on povedal, že budeme robiť také dva energetické downloads, ako sa to moderne hovorí, počítačovo, alebo také prenosy energie toho nášho osobného Quantum Self. Že máme vlastne všetky tie bytosti, ktoré aj vďaka tej hviezdnej bráne ten Pragit je schopný aj my, lebo aj my vlastne opakujeme to želanie, aby prišli, podporili nás a pracovali s nami, tak tie všetky bytosti, ktoré energeticky prizveme, aby s nami pracovali, nám budú pomáhať na tom, aby vlastne sme dostali to maximum tej energie toho nášho kvantového supervedomia v tom momente, v ktorom sme potrebovali. On povedal, že budeme robiť dve takéto transmisie, takéto prenosy. Takže sme začali, urobili sme prvú, ktorá trvala asi 5 minút. Bola to veľmi príjemná energia pre mňa. Keby som ho chcela opísať úplne čo najpresnejšie, keď chcem byť čo najpravdivejšie, tak si rád zavriem oči, lebo vlastne môžem ísť trošku hlbšie. Preto, pre tých, ktorí nevedia, že prečo zatváram oči niekedy. Tak ako keby to, čo som cítila v tej meditácii, tak bola ako keby moja energia, ktorú niekedy mám, ale nedokážem si udržať konštantne zatiaľ. A bola to energia taká silná, takého zdravého sebavedomia, taká čistá, jasná, rozhodná, úplne normálna. Nebola, že príliš happy, nebola vôbec euforická, hej, že niekedy sa tak vyšťastičkujeme, že chceme byť šťastní. Bola taká úplne normálna, ale taká zdravo sebavedomá. A bolo to tak príjemné, že keď sme končili tú druhú transmisiu, ten druhý prenos tých energií, a už som cítila, že Pragit to uzatvára, tú meditáciu, že tak končíme druhý prenos, tak ja som sama v sebe úplne spontánne si svojim vnútorným hlasom povedala: ešte raz, prosím, to je také dobré. A teraz som na to úplne chcela zahrať, aby ste vedeli, že vlastne nebola to nejaká až prehnaná prosba. Nebol to nejaký rozkaz, bolo to také, že je to dobré, ešte viac, prosím, dá sa. Nebola to pripútanosť, neboli tam strachy, nebolo to prehnané očakávania. Bolo to také normálne, spontánne. Skúsim, možno sa to podarí. Vlastne bez rozmýšľania, hej. A zrazu, ako som toto dopovedala, za 2-3 sekundy Pragit úplne ako keby preradil rýchlosť a z toho takého ukončovacieho tónu povedal: Alcazar, moji sprievodcovia, mi práve hovoria, že dnes urobíme výnimku a urobíme si ešte tretie kolo tejto transmisie, tohto prenosu, tohto downloadu toho Quantum Self, či toho nášho supervedomia. Lebo moji sprievodcovia a Alcazar mi vravia, že toto je skupina meditujúcich ľudí, ktorá je dostatočne vyspelá a pripravená na to, aby mohla dostať ešte viac dnes. Že je to výnimočné, ale že to ideme urobiť. No a ja som bola vlastne prekvapená v tej meditácii, že sa to stalo, lebo bolo to také čudné. Zrazu som bola v takom trošku v šoku.
lebo som nevedel, zrazu sa mi sa stalo, že to bola okamžitá manifestácia, o ktorej niekedy čítame a počujeme, ktorá sa nám stane tiež niekedy, aj keď si to neuvedomujeme, pretože nemáme žiadnu pripútanosť niekedy k tým našim cieľom. A keď si napríklad pomyslíme na jedlo a zrazu spontánne vieme, čo budeme robiť, alebo nám niekto niečo donesie, alebo nám niekto zrazu zavolá niečo jesť. To sú také maličké želania, ktoré sú ľahko splniteľné, lebo nemám veľké očakávanie, nemáme tam veľké strachy. A tak ako sme skončili a potom samozrejme, že Pragit povedal, že aby sme sa podelili s zážitkami a kto čo má povedať, že by veľmi rád počul zase, čo sme zažili a prežili, tak ja som sa podelila o túto moju skúsenosť a Pragit povedal, tak toto je perfektný príklad toho, že manifestácie našich túžob a želaní funguje a že treba proste požiadať, zažiadať, vedieť, čo chceme, mať v sebe tú istú istotu. Nie je to prehnané sebavedomie, ani to prehnané prosenie, ale proste takú normálnu istotu zaželať a jednoducho tí naši anjeli, tí naši sprievodcovia, majstri, Boh, kohokoľvek proste žiadate, alebo s kýmkoľvek máte to také spojenie, vesmír, celý vesmír sa spojí, keď niečo chceme, keď po niečom túžime. Takže on bol veľmi rád, že som sa podelila s tým príkladom a potom ešte na ďalší deň, na ďalšom workshope, na ďalšom seminári tento príklad povedal o tej manifestácii, že tak by sme mali manifestovať aj v živote. Ja viem, že to je veľká téma, ale zatiaľ som chcela povedať asi toto, dodať k tomuto videjku a ako som začínala, dneska je 14. február, Svätý Valentín, tak vám želám veľa, veľa lásky, veľa srdiečok v vašich životoch, v vašich srdiečkách, aby tej lásky bolo viac ako tej ťažkosti toho čistenia, aby sme raz boli tým našim supervedomím, aby sme raz boli tou láskou, tou jednotou,